Lucia, ja vás voliť nepôjdem, hoci vás mám veľmi rada, ale mne tu budete veľmi chýbať. Rozmyslite si to, prosím. Lucia, chcem, aby ste zostali na Slovensku, preto vás voliť nemôžem. Lucia, musíte zostať na Slovensku a preto vás voliť nepôjdem. Takýchto správ dostávam v týchto dňoch od vás veľmi veľa. Píšete mi, že ma nebudete voliť v eurovoľbách, aby som neodišla do Bruselu, aby som zostala tu doma na Slovensku. Rozumiem tomu a chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za takto prejavenú dôveru. Ono je to však o niečo komplikovanejšie. V posledných parlamentných voľbách som od vás dostala viac ako 85 000 hlasov, čo je veľmi veľa. A teda vďaka vám patrím medzi relatívne výrazné tváre slovenskej politickej scény. Úspech však so sebou, ako iste viete, prináša aj množstvo neprajníkov a nepriateľov. A ak by sa mi oslabil ten môj politický výtlak, napríklad v týchto eurovoľbách, tak si myslím, že mojich nepriateľov, a teda aj vašich nepriateľov, by to výrazne posilnilo, minimálne povzbudilo. Za celých tých 8 rokov, čo pôsobím v politike, som sa vždy snažila, aby som bola vašim hlasom na parlamentnej pôde. A ak neobhájim ten svoj úspech v eurovoľbách, tak to oslabí nielen mňa, ale oslabí to aj vás. Zo Slovenska pôjde napokon do Bruselu tak či onak 14 europoslancov a všetkým by nám malo záležať na tom, aby to boli kvalitní ľudia. Preto by som vám chcela povedať 3 dôvody, pre ktoré by váš hlas mal patriť mne. Poprvé, Brusel je odtiaľto vzdialený 2 hodiny lietadlom, čo je menej ako trvá cesta z Bratislavy do Košíc autom. Takže ja naozaj nikam neodchádzam. Po druhé, cítim, že po týchto eurovoľbách bude veľmi záležať na tom, kto bude Slovensko zastupovať v Európskom parlamente, aby to nakoniec neboli len ľudia ako Mazurek alebo Uhrík. A po tretie, vždy som kopala za vás a verte mi, že takto budem robiť aj naďalej. Ak som si získala vašu dôveru svojou prácou, tak to sa nezmení, pretože ja sa nezmením. Budem vás naďalej zastupovať, či už na domácej, alebo na bruselskej pôde. V tomto sa môžete na mňa spoľahnúť. Preto by som vás veľmi pekne chcela poprosiť, aby ste zvážili moju podporu v nasledujúcich eurovoľbách.